Ahojte, teraz vám ukážem použitie L'Hospitalovho pravidla. V príklade limita x ide k 0 z 1 minus e na x lomeno sinus x, za x dosadím 0. Dostanem výraz 0 lomeno 0. To mi umožňuje použiť L'Hospitalovo pravidlo. Inými slovami zvlášť zderivujem čitateľa a zvlášť menovateľa. Do zderivovaného výrazu pri limite opäť dosadím za x 0. Dostanem výsledok minus 1. V ďalšom príklade za x dosadím 0 a dostanem výraz 0 lomeno 0. Použijem L'Hospitalovo pravidlo. Pri derivovaní čitateľa budem prvý člen derivovať podľa vzorca pre súčin. V menovateli derivujem zloženú funkciu. Do zderivovaného výrazu pri limite za x dosadím 0 a opäť dostanem výraz 0 lomeno 0. To znamená, že znova použijem L'Hospitalovo pravidlo. Druhý člen v čitateli a menovateľa zderivujem podľa vzorca pre deriváciu súčinu. Do zderivovaného výrazu pri limite za x dosadím 0 a dostanem výsledok 1. V poslednom príklade limita x ide k nekonečnú z ln 3x plus 1 lomeno x, za x dosadím nekonečno. Z grafu funkcie prirodzeného logaritmu vidím, že ak x ide k nekonečnu, tak k nekonečnu ide aj funkčná hodnota. Preto dostanem výraz nekonečno lomeno nekonečno. Aj pri tomto výraze môžem použiť L'Hospitalovo pravidlo. V čitateli derivujem zloženú funkciu. Teraz počítam limitu v nevlastnom bode. Pretože je stupeň polinómu v čitateli menší ako v menovateli, výsledok je 0. L'Hospitalovo pravidlo môžete použiť vtedy, keď pri dosadení za x dostanete výraz 0 lomeno 0 alebo nekonečno lomeno nekonečno.